No nazdar. Zdar. Čaves. Ahoj. Po dlhej dobe konečne si ideme trošku zajazdiť. Po dlhej dobe. Vyskúšať. Čiže ako funguje aprílka? Som počul, že si povyhrával nejaké súťaže. No, aprílka funguje veľmi dobre. Musím zaklopať. Paráda, super, tak to ma teší. No, Zaklopať, no. čo si chcel vyskúšať 690? 690 chcem asi kúpiť po aprílke. Čo ti už nestačí aprília? Ťažká je. Chcem niečo medzi. Nechcem Jasne. úplne, že 300 Hondu malú, Áno. ale nechcem ani ťažkú adventúru. Hej, tak ty už jazdíš dlhé roky, koľko už 6-7 rok? Možno aj Určite. viac? Od 18 rokov. Hej? OK, tak asi aj viac trošku. A už presne vieš asi, čo chceš, takže v podstate medzi čím sa rozhoduješ? Medzi 610 a niečím, alebo... Medzi ničím, iba Okay. 690. Takže čakáš, jak ju ja otestujem a keď sa mi nerosype, Presne tak. klop, tak budúci Dúfam, rok. že bude držať, no. Hej, no a ja vlastne som ťa zavolal hlavne preto, lebo mám tu teraz vlastne Metzeler MC, teda 6 Days, čo sú akoby normálne endurové gumy, tie medium, čo sme mali v Bosne a chcem ich prezúť, lebo s touto motorkou, s týmito gumami chodiť po ceste, potom to takto vyzerá, už začína byť dosť zle. Chcem tam dať tie MC 360, čo som mal, ale predtým, než to spravím, tak som ti chcel dať, to je medium. Oni nie sú až tak zle, len to nie je na tú motorku na cestu. Tak keď prídeš na cestu, tak ti furt ide do trakčnej. Takže je to fun, ale zničíš gumu. Hej, že akože je to iné na týchto gumách, jak na tých MC360-kách. Takže keby to máš, tak zrejme tam máš MC360-ky, alebo lepšie to jazdí, drží to jak motorka. MC360 je dobré, prejdeš s tým všetko. Prejdeš s tým bláto, kamene, prejdeš. A nevieš ísť také palby, nevieš využiť plný výkon tej motorky. S týmito gumami to drží. Hej. Na akých tlakoch? Jeden bar tam mám. Nie sú tam haltre, takže jasné, že keby to má 0,5 baru, by to držalo ešte viac, ale to zase není. To je ťažká motorka, vieš. A ináč som tu nič vlastne nemenil, no teda menil som tu, nainštalovali sme sem ten Katech, to vám ešte poviem v nejakom videu, už to sľubujem. To je vlastne sada piestikov, že z tých tlmičov sa stane rebound a kompresia. Teda premení sa ten stock stav, čo je taký trošku biedný, tých WP Explorerov na tlmiče, ktoré fungujú za relatívne dobrú sumu. Vlastne kolečko mám vzadu 50-ku, pre 15-ku, ale to je jedno. To je jak 1446. Keď chceš si teraz dať takú jednu na zoznámenie, lebo väčšinou to trvá dlhšie, dokým si človek zvykne na motorku. Kľudne si daj nejakých 10. Niečo viem, lebo však som jazdil na tej Maťovej 700 jednotke, tu dával pojazdiť, tak aspoň niečo viem. Je to samozrejme nastavené na mňa výškovo, tvrdosťovo, takže budeš sa trošku s tým bojovať, ale pohode, však ty ináč, aby si, už sme to hovorili, ty máš koľko, akú výšku? 170. No 170, a to mám teraz zvýšené na seba, teda mám nastavený sak na seba, takže je to... Podobne sa to ani nehne. Chod si na to sadnúť kľudne, že aký si na tom, je to vysoké, no, ale tak... Je to vysoké. Ty ako skúsený jazdec. Kokos. Ty kokos. Trošku som to prehnal, no. Ani sa to nehne podobne. Vieš, ako ja potrebujem. To je jak kameň. Hej, no. S mojou váhou versus tvojou váhou. Keď chceš, môžem ti to vyklikať, ale čo ja viem. Tak uvidím, jak to bude držať. Hej. Dobre, takže kľudne si daj také zabehávacie a potom si môžem dať ja s tebou na aprílke, neviem, však máme čas, takže poďme sa hrať a potom skúsime na konci ešte nejaký asfalt. Takže čo sa Lukáš vozí a skúša, tak ja si ideme dať asi jedny tobogány na zelenej. Poďme si vyskúšať, jak to štartuje. On tu má celé zladené, čo sa týka výfuku, zvuku. Pro gripy musia byť. Poďme na to. Lukáš si ide vyskúšať pomalé jazdy. To je jeho obľúbená disciplína na aprílke. Samozrejme motorku má asi 15 minút, takže nemá to ešte v ruke tú spojku. Dobre. Paráda. Ale dotiahne, v pohode. Nebojte sa, keď máte 170 výšku, není problém. Aj na takúto motorku, ako vidíte. Netreba to preháňať s tou výškou. Máme po prvej jazde a čo hovoríš? Aké sú prvé emócie? Také. Také. Fakt to je... To je... Áno. Milión a jedno, to sa nedá porovnať. Až si hovorím, som si takto, keď som išiel to takto rýchlo, som si hovoril, že prečo som ja nešiel vtedy do tej 700 jednotky? A išiel som do tohto. 2 roky dozadu? 3? 2. Keď si kupoval, čo? Ja som sa rozhodoval medzi 700 jednotkou a ADVčkom. Neboli sme až takí skúsení, no nevedeli sme čo kúpiť. Ja som tiež robil chybu. Ne, ja som sa vtedy bál 700 jednotky, že bude nespoľahlivá. Ako pozri sa, na druhej strane, vieš, aj tuto, keď sa ti niečo pokazí, je to dvojvalec. Aj tak ťa to stojí, ako ja ti poviem tak, že motorický zatídzor na tom to opravíš hocičo. No však akože, vieš, že ak si to vieš doma spraviť, alebo ti niekto pomôže, tak to není zas až také strašné. Hej. Tu je nejaký totálny páliči. Sranda.
tobogánoch, to sa nedá porovnať. Mal som pocit, aké by som znovu sadol na tú moju milovanú betu, čo som mal. Si mal endurovú betu, dvojtaktnú. Dvojtaktnú. Fakt v tých tobogánoch to som mal takú istotu, že s týmto furt ideš do tobogánu a bojuješ s tým. Furt ti to chce padnúť tá motorka. Tak ty tam máš aj také pofiderné gumy, akože, ale... Aj, to už sú nič, to už sú. Ale zase bavili sme sa už vo viacerých videách, že keď tam dáš moc ostré gumy, tak zase na ceste čo s tou turistikou, takže... Práve to je to, že na a s týmto sa dá, ADVčko, s týmto sa trošku dá. na ADVčko nemôžeš dávať úplne také pneumatiky, lebo tie pneumatiky nie sú ani na taková ostávané. Áno, no na tejto motorke to nie je ideálne, ale drží to, hej, na ceste. Ale to potom ešte, keď dáme cestný test. No, To, jak ju máš teraz potunenú, tak mi to išlo úplne v pohode. len pozor, ja v to nemám až tak veľa peňazí. Ja som, akože keď som kúpil Teneru, som tam lial od rána do večera, ale tu teraz mám akože relatívne dosť málo peňazí v tom. Že mám tam fakt iba nevyhnutné veci, takže myslím si, že to stojí za to. Ja som nechal aj originálny airbox ináč, aj ho tam chcem mať. Zo spodu cítiš trošku, že to je také, že slabšie, ale aspoň to je plynulé, že dá sa s tým ísť aj enduro, vieš. Úplne všetko v A pohode. na vrchu to uvidíš na ceste. Hej. No a prvú, ne že nevýhodu, ale prvé, čo som na čo piču, strašne slabý ride to má. Extrémne slabý ride. Áno. To je, že nič. Hej, no. To je vôbec, tak enduro proste. No takto, enduro má endurové radiátory, ale 610 má cestné radiátory, keď si všimneš. Hej. A tým pádom to nemá ride, no. Extrémne, úplne, že malý, linký ride, to sa nedá Dá sa ešte porovnávať vybrať s tie ničím. šroby, ale neviem, no. Sú tam nejaké šroby? Sú, akože, ale ja už moc som to nechcel viac posúvať, lebo už sa to bude chytať, akože. Na ten ride nejdem oponovať, no. Mne to nejak, boli sme v tým Bosne a išiel som fakt ťažké veci. A nevadilo mi to, ale rozumiem, že keď si zvyknutý na lepší ride, tak... Aj úplne to... Ale ináč úprimne tá beta, čo sme mali, tak tá mala tuším ešte menšie. No však práve to som hovoril, že to má jak enduro ride. Ale enduro KTM-ové má oveľa väčší ride. Áno? Áno, jasno, oni to spravili. Na KTM-ke máš tak o polovicu väčší ride na moje, čo mám. To je jediné také, ale kokos, to sa nedá porovnať, tá váha, to je úplne hneď cítiť. Ešte sa dá z toho niečo zhodiť, ale... Ten podvozok bol na mňa tvrdý. Jak som išiel, bol fakt na mňa tvrdý, to som bol jak na koze. S mojou váhou. Ja by som si to určite zmäkčil. To sa dá, fakt. A čo bolo ešte strašne poznať, boli tie pneumatiky. No. Hej, to som úplne mal v tom som mal najväčšiu istotu v tých pneumatikách asi. No uvidím, jak sa ti osvedčí. A keď sa ti osvedčí, tak si do tej 690 alebo proste do tej platformy. Či 701 Husqvarna, alebo Gaz, alebo KTM je asi jedno. Ale do tejto platformy. Ja už na tom jazdím nejaký čas, aj starú mám a nie je to úplne na enduro, teda vôbec. Nie je to nejaké pomalé veci, hreje sa to a potrebuje mať čerstvý vzduch, že keď ideš fakt pomaly dlho, tak sa môže prehriať. Ale ináč akože ako náhle sa s tým rozhýbeš a je to fakt na taký, to je taký legálny motard, by som povedal, taký ultimatný na ceste, je to úplne geniálna vec. Som zvedavý ešte na ten quick shifter, čo to povie. Ak si quick shifter zaberá, musíš si na ňo zvyknúť, ale na ceste s touto gumou akože sa všade šmíkaš. Na konci Bosny som sa s tým všade šmíkal, kde sa dalo, ale keď s tým človek vie jazdiť, tak je to akože, má to podľa mňa väčší fan faktor na ceste a v rýchlom teréne ako ostré enduro. Ale samozrejme na enduro to nemá fan faktor, ale... Ešte si chcem aj otestovať aj to, že jak sa to bude správať, akože ja som vždy zvyknutý na ten štít, vieš? Áno. Že jak sa to bude správať bez štítu. Ja som nešiel ešte ani na naháči, ani na ničom, takže... No jediný problém, čo je, keď ideš rýchlejšie, tento horný štít na tých oných. Že ja to robím tak, že keď idem dlho asfalt, tak si dávam toto dole. Ale ináč akože necítiš, do tej 125-ky musí fakt fúkať, aby si to cítil nejak výrazne, že... Není to samozrejme takýto komfort, no. Nebudem sa klamať, ale ja by som, ako ty, ja viem, že ty keď sa kúpiš, tam asi dáš Radgara štaubu, ale ja by som to nerobil. Asi by som nedával. Nedával by si? Lebo tá motorka má úplne iný pocit. Čo by som robil, že kebyže idem niekde turistikovať, tak si tam iba taký ten malý, vieš, taký ten štítik. Vieš čo, Robo má nejaký Adventure Spec, neviem, či si no takéto. On to má na svojej 690 a normálne takýto štít a vôbec si nezavádza. No. Takže... A teraz to je upgradeované a ponovom sa to uchycuje na tomiči. Takže ty, keď ideš adventúru, si to tam nahodíš a keď ideš už, keď sa tu budeš motať okolo komína, tak si to zhodíš, že máš takúto motorku. Jasné. Takže tak by som to asi reálne robil. Jo. Ja by som dal ešte také kolečko, že pôjdem ešte ja, že dáme si celé plus tobogány, aby som ti ukázal, ale však dá sa to otvoriť, ja viem, že ty si to mal pojčané. Dá sa ísť rýchlejšie, akože opatrne si šiel, však jasné, a tiež na tvojej. A potom môžeme zbehnúť buď do tej druhej jamy, alebo na nejakú cestu, uvidíme. No a čo sa týka aprílky, tak tie gumy, ja som sa bál, ale ináč samozrejme príjemná motorka, veľmi dobre sa na tom balansuje, pomaly sa s tým dá ísť lepšie na tomto, dvojvalcový motor. A dobre to žehli, som prekvapený z toho podvozku. Akože tuto som čakal horšie a nebolo to zle. Mám pocit, že neviem, keď som išiel na 890, nemal som z toho nejaký, nemal som z toho lepší pocit. Podľa mňa to žehli lepšie ako Tenera. Takže... Nebudem sa hádať.
To budú zás Flame Wars, ale proste keď som na to presadol a išiel som tu 70 s tými cestnými gumami, čo tam máš, tak som nemal pocit, že by ma to chcelo niekde vykopnúť niekde preč, takže Hej. v pohode. To asi polku nádrže, ináč strašne zaváži, koľko máš benzínu na tejto motorke, má veľkú nádrž. No, tak čo hovoríš, boli sme si na také kolečko asi 40 km alebo 35, trošku diaľnice na týchto offroadových gumách a trošku jazd medzi dedinami a tak. Poviem ti to tak, že mal som čo robiť, aby som sa udržal riaditok. Hej? Nie je to jak turistika. Aha. Nápor dobrý tam je vetra. Akože išli sme na aprílke asi 145 v určitých momentoch, ale 135 som išiel konzistentne a potom 120, teda samozrejme na diaľnici, takže... Akože no, na diaľnicu kebyže chodím akože teda na výlety, tak si tam určite dávam väžu na 100%. OK. To by som nevydržal. To bol fakt nápor vetra, jak... Takže išli sme dosť rýchlo. Úplne som sa držal jak repič tej motorky. Pomáha, keď si dáš dole to plexi, ale tak samozrejme sú to kompromisy. No. Ty tu máš ešte aj toto, takže ty si fakt zvyknutý. Ja napríklad na tomto som zasa sa trošku nudil, lebo som necítil žiadny vietor, takže... Hej. Ale áno, keby si tým chceš ísť ďalej po osi, tak... Takto po okolí je to v pohode, to by mi nevadilo. No a čo sa týka asfaltu, tak gumy akože offroadové som nečakal, že budú tak dobre držať, ale držia, ale... To je tá váha, no. Že extrémny zaťah to má, ešte väčšie než aprílka. No, zo spodu výrazne, no. No, raz taký. To... Dvojka, trojka, štvorka zaťah. Ten fan faktor z toho akože záťahu, keď trafíš quickshifter. No, ten quickshifter inak sa mi, odkedy som došiel na ten asfalt, tak sa mi normálne dalo. Hej? No. OK. Takže tu je... Na tomto na semafore, ale ja som bol s tým v pohode. Takže tu je lepší quickshifter, ten dvojvalec to proste... Nedá sa to porovnať. Toto je asi najlepší quickshifter, čo som zažil, tu môžeš proste radiť, jak chceš, kedy chceš, v akej rýchlosti, to je automatická prevodovka. No. Ale na hentom je taký, že proste ideš, dáš tomu a... Akože aj tam je veľmi dobrý, veľmi dobrý. Na aprílku nemá, ten quickshifter, ale tiež veľmi dobrý. Jo. Ale ten záťah to je úplný fan faktor, to akože to neskúsil, nevie. Však to, a vtipné je to, že to má originálny airbox, ktorý vlastne robí to, a nemá to ani nie je to nampované, robí to, že zo spodu to nemá vlastne výkon až taký, teraz. Ja sa ani nečudujem, že to ľudia vyhadzujú pri peťke, pri stovke, na zadné, jak nič. Áno, dá sa to vyhodiť, hoci jak, hoci kde. Hoci kde, to ja som nečudujem sa. Ja ti poviem, že tá moja stará je výrazne silnejšia zo spodu, ale ona je tak silná, že ona je nekontrolovateľne silná, že fakt, že v teréne sa s týmto si vieš zaraz jazdiť aj po pomalých veciach, ale s tou mojou starou akože tá je fakt silná, ale dobre to, ja som teraz spokojný, jak to je, takže ja som si strašne zvykol na to, jak je to úzke a malé, aj medzi autami, medzi dedinami, že odvážiš sa proste iné veci. To, čo na turistike, že proste si tam ideš niekde v Čile, tak na hentom máš až taký dementný motardový pocit, že potrebuješ proste to nakladať a ísť sa všetko krížom, vieš. Aj ten podvozok, aj tie kolesa ti robia taký pocit, že hoci čo vidím, aj keď idem po ceste, že tu mám nejaké pole, že idem tam skočiť do toho pola. Neodporúčam to robiť, ale akože dá sa to. Je to takže... Vibrácie som necítil asi žiadne, proste. Jediné vibrácie, čo boli od gum, tak to sa dalo čakať, to aj tu sú. Kebyže si tam dám tie penové gripy, čo neviem, prečo si to tam hneď nedal. Ja to postupne objavujem také veci, ktoré predávam. Toto je must have toto. Úplne, že to... Jak sa kúpi motorka, to tam hneď musí ísť. Takže odporúčaš, hej, pro gripy. U nás ich nakúpite za najlepšiu cenu podľa mňa, čo sú vôbec na trhu, takže bude link na e-shop. Potom by neboli žiadne vibrácie na tej motorke. Hej, akože ona je veľmi dobre vyvážená. Je to jednovalec veľký, SOHC, takže vibruje, ale je vyvážený. Nedá sa porovnať s 500. 500 vibruje tak. Zvuk? Brutálny zvuk, tak jednovalcový. Hej, zvuk to má. Dá porovnávať so starou Tenerou. Akože čo sa týka tých vysokých rýchlostí, lebo na Tenere tam mi išlo vyskočiť valec. Tuto je to v pohode, nejakých zázrakov. Tak toto je dokonalý motor, vieš, ako oni to robia 20 rokov, tento motor, rovnaký, vieš. Plus ho vylepšujú každý rok, takže... Dobre sa mi išlo na to, fakt, že dobre. Podľa mňa ako balík za tú cenu, čo to je tá motorka, že čo... Sprevodovanie, čo si dal, jo. To je brutálne. Ide to 130 pohode, nemal si pocit, že by sa trápila, ne? Vôbec. A zároveň aj v teréne vieš ísť pomaly a relatívne dobré sprevodovanie. Takže ja som... Čo si hovoril, ten balík, čo to ponúka. Multifunkčnosť. Máš tu všetko viac menej akože dobré, aj kolesa sú dobré, také vrcholové. Má to frezované okuláre, bullshity, plasty, proste tlmiče OK. Treba tam do toho dať pár eur, však tým katechom sa ešte vyjadrím, to není vôbec drahá záležitosť. Sedadlo si vieš kúpiť relatívne lacno hento, mekučké. Vzadu, keď sa posadíš dozadu, tak ťa neboli riť, keď ideš aj dlhšiu cestu, takže to je v pohode. No, ja chcel akorát opýtať, že ako najdlhšiu trasu si išiel? Asi 200 km. No, išiel som 4 dní po sebe na tete v Bosne a necítil som nič. A takže naraz, koľko dal na nej asi? No celý deň sme išli, akože 4 dní, ale
naraz tak, že možno túto na Záhorie som šiel nejakých 200 km. Ale akože to sedadlo treba si sadnúť dozadu, to je v podstate pre dvoch motorka v odzvukách a tam je pre pasažiera zadu sedadlo. A to je mäkšie, vieš, trošku. Ale dá sa, s tým Origo by som nechodil. S tým Origo ma bola spodná chrbtica z nejakého dôvodu. Oni to podľa mňa naschvál spravili, aby mohli predávať potom ladené. To nie je Origo? Ne, to je ladené sedadlo. Origo vyzerá úplne rovnako, až na to, že je oranžové, až na to, že má nejakú divný poťah. Toto je Power Parts. To není... A čo hovoríš na to sedadlo, ten koncept seat, čo sa dáva na 690? Tak keď to potrebuješ si daj, ale musíš to kúpať z Ameriky, Seat Concepts a stojí to asi také, no. 500-600 eur to stojí, ja neviem, takže toto je sedadlo, ktoré kúpiš u KTM dealera a nemusíš riešiť, ale vieš. Plus tu vieš dať dobré kufre. Som si spravil vlastne uchyty také, že není ani vidno. Toto sú moje uchyty. Pozri sa, toto a toto, tam je len šrob. A tuto vpredu. Možno ešte niečo dá na tie uchyty, akože chytiť motorku. No, tuto vzadu sa dá dať platne, lebo tu sú dva šroby vlastne, ktoré si, tam sú na to predlohy v tomto plaste, ktoré si vyvrtáš a dáš si sem, ľudia sem nosia platňu. Takže, ale ja som to chcel mať. Asi ožela, ale iba niečo na nachytenie tej motorky. Áno. Tak ja tým, že s tým cestujem skôr dodávkou, tak ja takéto veci, ja som to chcel nechať v Origo stave, aby to bolo to čo najviac taká zloba, vieš. Na stúpačky samozrejme nad garáž ti odporúčam, to ti zníži motorku, aj keď ty asi nepotrebuješ, ale ja som potreboval. No má to dobrú spotrebu, okolo 5 litrov to má na 100 km, s tým, že to má veľkú nádrž, takže okolo 230 na tom vieš dať, bez problémov. Možno aj viac, keď ti trošku šetríš, takže... Na prívke vieš dať 315 maximálne. Takže nie je to akože, vieš, ja keď som niekto sa rozprával, že treba mať neviem akú nádrž na motorke, ale táto nádrž, boli sme v Bosne, hoci kde a nemal som nikdy pocit, skôr som furt nosil plnú nádrž. Furt som tankoval jak oni doplná a furt som tam minul 5 litrov medzi pumpami, takže neviem, podľa mňa sa to neoplatí mať väčšiu nádrž. Ináč Aprilka super, ten quickshifter je geniálny, ja som bol na to addicted, jak si mohol počuť. To bolo fakt dobre, akože. Keď som išiel za tebou, tak jak to tam palil, jak do formuly. Snažil som sa to točiť, jak som vedel, akože nechcel som ti pokaziť, do nejakých 9 som to točil, ale hej, no ten záťah bol taký, že som to, ale išlo to, potom sa to rozbiehalo, ale hej, no tá motorka má trošku iný záťah, ale dobre to bolo, príjemné. Taký balík, že neviem, taký lepšie C-mo to, 400 padina. Takto, ako keď to poskladáš, jak to máš ty, takže príjemná motorka na cestovanie s týmto všetko, čo tu máš, je to proste, hej, s tým pre všetko. Na tety akože nemáš moc čo lepšie kúpiť ako toto, podľa mňa. Tamto. Ja ti poviem tak, že na 610-ke, aby si nebol v odzvukách sklamaný, tak na nej sa budú nudiť tety. Ja viem, tety sú takže... také dimenzované na takéto motorky viac menej. Vieš, čo ťa baví na tete, na tej motorke? Keď tomu nakladaš. Ona ti dovolí všade tomu nakladať. Ja som najskôr bol taký divný, pomílený z toho. A potom som začal, tam, kde som chodil na TR 40, tak na tom som začal chodiť 90-100. A v tejto začala byť zabava tie tety. Že ideš cez nejaké skaly, kde na TNR-ke balansuješ a máš toho, že najťažší výjazd v Bosne a na tom, že ideš 40 proste na tom kopci. Takže vieš si prejsť celý tet a ďalšia vec je, že keď máš na to partiu, problém je s touto motorkou jazdiť s nejakými tenerákmi, lebo akože, hej, môžu tam vznikať nejaké problémy v odzvukách. No také, že sa oni budú trápiť a ty nudiť, alebo neviem akým spôsobom iné veci. No tak zase nechodíme také ťažké veci. Však áno, len to som chcel, že keď máš na toto partiu, tak viete podľa mňa o polovicu rýchlejšie prechádzať veci. Že ty za jeden deň prebehneš to, čo na turistickej veľkej motorke za 2 dní možno. Alebo, no vieš ísť rýchlo a nie si taký unavený z toho, vieš. Tak je, ale tak na tete nechodíme moc rýchlo, aj kvôli bezpečnosti. Tak ja viem. Ďaleko do domu. Hej, jasné. No ináč teraz je strašne sucho, takže trošku sa lepšie jazdí, keď je mokro. Ak možno si všimol aj na zelenej, že dneska to bolo také trochu horšie, no. Že... No na tom áno, ale myslím tak, že porovnaní, vieš, že keď máš lepší povrch, tak ešte rýchlejšie sa dá ísť, no. A dobre, poďme na to. Dobre. To bol pekný skok, ty kokos. Nice. Svieti mi to slnko jak šialené. Dobre. Sa odvažuje na to, že na nej sedí asi hodinu. Tam je nejaký dobrý skok hore, idem sa tam pozrieť.
počuť ten jednovalec veľký, keď je relatívne vysoko sprevodovaný, že má tam dvojku a potom to musí veľa spojkovať. Trošku sa to začne, aké by to chce skapať, flameoutnúť. Takže čo teda, finálne zhodnotenie? Finálne zhodnotenie je také, že jazdí sa na tom jednokrát lepšie než na tomto. Čo sa týka takéhoto terénu, akože neviem, či ťažšieho, také stredno ťažkého. Samozrejme je to na teba nastavené, takže mňa to bylo do rúk strašne. Tak áno. Je to úplne ma to vyhadzovalo. Ja to mám teraz zbytočne tvrdé, to je pravda. Takže verím tomu, že kebyže si to klikal na seba, to bolo mäkšie, tak by to bolo o dosť lepšie. Aby som lepšie podľa mňa dočiahol. Takže dobre to je, cítim sa na tom, jak na malom endure. Fakt. Mám proste s veľkým motorom. Není to, že úplne ľahké, ale není to také ťažké, ako toto. Není to náhrada za enduro proste, do lesa to moc není podľa mňa motorka. Dole sa ne, ale na takéto veci úplne v pohodičke. Ja si myslím, že na väčšinu vecí, čo väčšina ľudí robí. To je to, čo väčšina ľudí hľadá, že chce chodiť tety, asfalt, trošku nejaké dráhy ľahšie a také, že to je presne ten stred. Ako na to kúpiš, začneš chodiť nejaké že lesy a enduro, tak tam pohoríš. A ako na to kúpiš, začneš chodiť nejaké veľa diaľnic, tak zase pohoríš. Takže musíš si nájsť ten use case a hlavne partiu. A tak hovorím, že tieto motory, toto není nový motor. Hej. Tento konkrétne motor, táto hlava je robená od 2019. Toto je starý motor, spodok je úplne starý a hlava má 5 rokov. A toto je vlastne posledná iterácia, ale nový bude 25. Určite tam nezmenia všetko, však to sa nedá, ale bude tam určite niečo nové. Hej. Takže ja sa z tohto bojím, že oni potom zvyknú ísť do crazy veci, že oni sa chcú ešte posunúť ďalej, výkonovo aj všetko, aj váhovo, tak neviem, že čo tam odoberú, akú váhu, kde, aký výkon pridajú, vieš, takže neviem, čo z toho spravia. No ja keď to budem kupovať, tak budem určite kupovať staršie ročníky. Ale že vraj má 23. byť nejaká nová Adventure verzia 25, nejakým prednou stavbou, neviem. Ale tak to si myslím, že sú už vyriešené veci na tejto, takže hej. Dobre, tak vidíme sa v ďalšom videu. Čaves. Ahoj.